A je nepo, drzé šachy alebo má iba smolu. Aj to sa pozrieme v 9. partii Tata Steel Chess Masters 2024, ktorá sa odohrala medzi čínskym veľmajstrom Wei Yi, ktorý mal biele figúry, a čiernym Janom Nepomniačím, ktorý bohužiaľ túto partiu prehral a fakt už neviem, či je natoľko drzí, že si povie, že on môže hrať hocičo, alebo má toľko smoly. No ale predtým ešte nech si túto partiu pozrieme, nezabudnite dať odber tomuto videu alebo YouTube-ovému kanálu, like môžete dať videu a do komentára kľudne napíšte, čo si myslíte o tom, ako Jan Nepomniačí hraje, ako sa mu v poslednej dobe darí. Prišlo e4, e5, strelec na c4, jazdec na f6, napadnutý pešiak d3, c6, jazdec na f3, d5, ustúpil, strelec na b4, šach. Tu teda iba ukážeme takú akože variantu, že ak by zobral na e4, on by zobral na e4, tak môže prísť niečo ako dáma na d1, král d1 a strelec povedzme na, alebo jazdec na d7, že pokryje si vlastne aj toho pešiaka. Ak by zobral na e4, tak môže prísť niečo ako veža na e1 napríklad, jazdec na f2, uhne, strelec na c5 a tak ďalej a tak ďalej. Ale to už sme niekde inde. Do tohto sa nechceli veľmi púšťať, hlavne teda ten čierny, aby nemenil tej dámy. Preto strelec na b4 šach, strelec d2, strelec na d2, jazdec na d2, a5, a4, aby ho teda tuto nenapadol a úplne mu nechytil toho strelca. Jazdec na d7, malé ošáda, veža je 1, veža je 8. Máme takú pomerne symetrickú, sympatickú pozíciu. Ax d5, jazdec na b1. Snaží sa teda toho jazdca preskúpiť s útokom na d5 alebo na b5. b6, jazdec na c3, strelec na b7, jazdec na b5, takže skáče na toto pole na b5, kde môže prípadne hroziť nejakými vidličkami, alebo takisto môže skočiť aj na pole d6, odkiaľ by teda napadol aj vežu, aj toho strelca. On to vykrýva ťahom dáma na b8, d4, e4, jazdec na d2, strelec na c6, ten jazdec sa mu to teda veľmi nepáči. Prišlo c4, strelec na b5, axb5, dáma na f4. No, pozícia je viac menej v rovnováhe, aj keď teda viacej figúr je na polovici bieleho, tak by som to kulantne povedal. Prišlo g3, napadol tú dámu, uhol na f5, cx, d5. A tu prichádza také prvé, asi možno drobné prehliadnutie, pretože Jan teda možno na prvú počítal, že vlastne toho pešiaka na d5 vezme, lenže po jazde na d5 ide také jedovaté, že g4 je napadnutá dáma. On s ňou nevie dobre ustúpiť, lebo ja neviem, keby ustúpil niekde na, vymyslím si, F6, no tak dojde proste od toho jazdca na D5. Nemá tu ako keby dobre ústupové pole, musí ísť, ja neviem, nejaké dáma E6, teraz by zobral vežou na E4, napadnutá dáma, on musí zase ustúpiť na D6, dáma môže ísť na F3, teraz akože ten jazdec je tady to niekde napadnutý a po ústupe môže kľudne zahrať aj veža na E1 a podobne. Ale je to, hovorím, taká, alebo dokonca aj s to druhou vežou by mohol takto ísť. No, to by bolo ešte lepšie. Akože toto sa, do tohto sa vyslovene tomu Janovi nechcelo ísť. Takže zahral veža AD8, išlo F3. Povedal si, že dobre, má tu nejakého dvojpešiaka, ten je izolovaný, vezme ho možno niekde v koncovke. Prišlo f3, x f3, dáma f3, vejs v pohodičke, akože ide do výmeny dám, ale čierny výmenu dám nechce, zahral dáma na g5, napadol jazdca na d2, no a prichádza jazdec na c4, h5. Tu sa mi zdá, že trošku ten čierny tú pozíciu znásilňuje. On teda samozrejme chce asi nejak to otvárať cez h4 s útokom na toho bieleho kráľa, ale povedal by som, že čierny tú pozíciu zo svojho pohľadu teda precenil. A Wei tak má 2740, asi o šachu niečo vie. To tak správne odhadol, zahral d6, išlo kráľ na f8, no a pozrite sa, veža na e7, fantastický ťah, veľmi pekné pokračovanie. Teraz v podstate čierny, akože túto si nechať nejakú vežu, to veľmi nechce, ešte navyše, ak by to ten biely zdvojil. Takže vymieňa, král na e7 musel, lebo však inak by to bola vidlička.
No a tu ešte teda ten Veji mohol zahrať oveľa silnejšie ako, ako spravil. On zahral samozrejme taký prirodzený ťah, že veža na E1 šach, ale možno šikovnejšie bolo, že dáma na E2 šach, pretože ten rozdiel by bol, že v budúcnosti po nejakom jazde na D6 by nepúšťal čiernu dámu na D2. No ale po veža na E1 on teda ustúpil, má jediné ústupové pole. Jazdec na D6, motívy sú jasné, zdvojica na povedzme Ečkovom stĺpci a hrozí vlastne na E8 doslova že matmi. Lenže teraz práve, keďže ten jazdec uhol, tak môže s dámou naskočiť na D2. Teraz by sa mu už samozrejme veľmi páčilo, aby zahral dáma na E2 a mohol by tie dámy vyhodiť, ale do toho nejde. On to zahral trošku šikovnejšie, zahral, že dáma na C3 a že keď už teda meniť, tak s veľkou výhodou pre toho bieleho, pretože si ospojí vlastne tohto dvojpešiaka, zobral a zrazu vlastne tí pešiaci sú oveľa kompaktnejší. No a hlavne na tom dánskom krídle má ten biely teraz ako keby takú pešiakovú prevahu a má tu aj voľného pešiaka. Prišlo G6, H3. Pozícia čierneho je extrémne nepríjemná. Jednak tá väža sa nemôže veľmi pohnúť z 8. rady, lebo tuto na tom E8 vždy môžu hroziť nejaké nebezpečné šachy. Takisto pešiak na F7, to je len otázka, kedy to ten biely vezme. No a čierny sa tu nevie ako keby dobre rozmotať. No a ten biely sa vyslovene, že iba nadýchol a pozrite sa, A4, ani nebral toho pešiaka, zostal na tejto dlhej diagonále. Na A2 vlastne postup toho pešiaka v pohode blokuje. A prišlo A3, král G2, veža A8, král F3, veža A5, král F4. Toto je inak krásna ukážka postupu bieleho krála, alebo takzvanej, že aktivizácie krála v koncovke. Veža A8, král G5, pozrite sa z G1 až na G5. A biely dostáva v koncovke do hry ešte aj tú poslednú figuru svojho krála. A ten rozdiel je extrémny, pretože čierny toho svojho kráľa vôbec nevie zapojiť. A teraz vlastne biely hraje ako keby s figurou navyše. Veža na D8, no a už ide na to. SF7, zobral jazdec na B8, zobral kľudne jazdca na F6, teda taká akože výmena. Zobral na D6, dáva šach. Strelec na E6, zabránil sa. Stále teda to pole A2 má ako keby pod palcom aj vežou na A1. Išlo jazdec D7 šach. Zobral ďalšieho pešiaka na G6, jazdec na E5 šach, ešte teda sa snaží ten nepo robiť ako keby také šejdiky, že teraz keby napríklad zobral vežou na E5, no tak ide A2, on to nemôže brať, lebo je jednoducho vo väzbe a po nejakom veža na E1, toto je ešte tiež taká akože veľká zaujímavosť, ide veža krát E6 šach. A v podstate je napadnutá aj tá väža, aj ten král. On keď ustúpi, tak samozrejme vezme väžu. A keď vezme väžu, tak si postaví dámu. Takže bacha na takéto veci, ale samozrejme Vej na takýto šejdík vôbec neskočil. A on jednoducho zahral úplne v kľude král na F6. No a v tejto chvíli sa, bohužiaľ teda Enepa vzdal sa, lebo nemá ako v dobe pokračovať do koncovku veľmi rýchlo. Prehra. Krásna partia. Hovorím, Nepo z môjho pohľadu trošku teda ako keby, neviem, či podceňuje súperov, alebo preceňuje svoje pozície. Každopádne trošku tú strunu prepína, ako sa hovorí. Nuž, ale aspoň vidíme veľmi pekné šachy my ako diváci. Verím, že sa vám táto partia páčila, pokiaľ áno, nezabudnite dať odber tomuto YouTubeovému kanálu, zanechať like, alebo do komentárov mi napíšte, čo si myslíte o partiách Nepa. A ja sa na vás teším pri ďalších partiách. Čauky mňauky, zdraví vás Myšík.